jeden tato. A to tato zlato, lepšieho niet na svete, na svete. Čo vy na to poviete, poviete? Tato má dve krásne dcery a k ním mamu ako kvet. Kto nevidel, neuverí, môžete mu závidieť. Bol raz jeden tato, a to tato zlato, slovom vzorná rodina, rodina. Príbeh sa už začína, začína. Sídlisko a v tom sídlisku žili dve céry, malá Táňa a veľká Kata. A tie céry by najradšej od rána do večera sedeli pred televíznou obrazovkou. Kým ja kráčam každú sobotu hore kopcom, oni sledujú prvý program. A kým ja kráčam každú sobotu dolu kopcom, oni sledujú druhý program. Veru, také sú lenivé. A preto viete, čo som urobil? Chytil som v lese jelenia a doviedol som ho rovno domov. A tak som ho okamžite skrížil s našim televízorom. A tak vzniklo nové krásne zviera, jelenivízor. Hrozný strach má teraz zviera, ako príjmu toto zviera. Na Slovensku totiž je len jeden taký zvláštny jeleň. Ale moje céry sa ho vôbec nezľakli, naopak. A tak sa malá Táňa a veľká Kata poprvý raz vybrali so mnou na výlet. A ani sa neopýtali, kedy sa vrátime domov. Céry, však má krásny výzor tento zvláštny jeleni výzor. Anténa sú parohy. Dívajte sa pod nohy. S gombíkmi sa trochu pohrám, prvý program, druhý program. Ani haliar nepýta. Klop, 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 klopu kopytá. Šašoviny. Šašo robí šašoviny, Táňa zase táňoviny. Viete, čo je táňovina? Celkom veľká šašovina. Ihla. Ihla nemá brucho, ale veľké ucho. Keby teda zjedla muchu, mala by tú muchu v uchu. We'll be right back.
kráľovstvo módy, každý spieva ódy, vždy tam býva niečo nové. Čo ťa šťastím naplní, dlhé šaty brokátové, prípadne aj z bavlny. Do kráľovstva módy každý vždy rád chodí, nové blúzky, nové sukne, nové šaty parádne. Od závisti aspoň pukne celá naša tretia D. Celá naša tretia D. A tak sme, milé deti, na ceste po Malých Karpatoch uvideli všetky televízne programy pre malých i pre odrastených divákov a zároveň sa nadýchali čerstvého vzduchu na týždeň do zásoby. Čo vy na to, milé deti? Poďte s nami na výlety. Ale pozor, lebo je len jeden taký zvláštny jeleň. Komu sa ten výlet páči, zraz je zajtra ráno v Račiku.